Chutí vám sladké? Chutí. Chutí. Každému. Každý deň musíte si niečo dať? Nie, to zase nie, to zase nie. Filipinku, Filipko, poď sem, ideme pozrieť ešte tam, poď. Tam pozrieme, poď. Tam ešte pozrieme, schodíky. Neboj, to ja už budem len chvíľku. A čo vám tak najviac chutí zo sladkosti? No, tak koláče. Keď manželka napečie, alebo babka, tak skôr také koláče asi. Ako somariny, tak skôr koláče. Mm-hmm. Nekazia vás sa vám z toho zuby? No ja chvála Bohu mám dobré zuby, takže nemám s tým problém. Mm-hmm. Ako so zubami. Máte rada sladké? Viete čo, ani nie, skôr také mesko. Také mladé mesko, také fajn, masné. Takže cukor vám vôbec nechýba? Nie, to nie. Ani nikdy predtým? Nemôžem povedať, že by som bola tak upriamená na nejakú sladkosť. Nie. Rada som zjedla kúsok voľakej čokoládky alebo čo, ale nie. A sladkosti máte rád? No sa doby nemá rád sladkosti. Kedysi mojo vášňo bolo každý večer barovú čokoládu k televízii, ale už teraz som od toho upustil, pretože už mi trošku akože cukor išiel na 6,2 a hovoria, že to už je zvýšené, no tak. A ani vám to nikdy nekazilo zuby? No, zatiaľ má všetky svoje, no ale že by mi to kazilo, neviem. Údajne, že mliečna kazí, ale tak varová to je na koláč, tak myslím, že nám to stačí. Inak sladké moc v lete tak zmrzlinu, ale to je všetko. Nápoje absolútne nie. Ani minerálky. Čaj, káva bez cukru. Káva bez kofeínu. Drogy už nepotrebujem v mojom veku, okrem lopaty alebo sekery na domáce práce. Tak asi takto. Chutí vám sladké? Áno, veľmi. Mám rada čokoládu, samozrejme. To zjem na kila. No a z pečeného moc ani tak nie. Skôr tie čokolády. A ako robíte to, že to na vás vôbec nevidno? Aj to ja neviem. To asi je také dané. Zuby sa vám z toho nekazia? No, tie sa starám. Takže asi áno. Asi to má vplyv aj na zubnú sklovinu, ale tak neodrieknem si to. Sladké áno, chutí. Chutí mi sladké. Čo najviac? Také, čo si doma napečiem. A nekazia sa vám potom z toho zuby? Nie. Ani ste nikdy nemali problém s postavou kvôli sladkému? Možno, že áno. Ale vás to netrápil? Ale ba! Tak potom sa snažím to obmedziť, alebo cvičiť, alebo prechádzky, alebo také niečo. Držali ste niekedy nejakú dietu? Nie. Nie. A akou formou ste teda sa snažili nejako, alebo snažili ste obmedziť sa zredukovať? Sladké potom zredukovať, prechádzať sa, alebo proste taká aktivita trošku viacej. Tak. Chutí vám sladké? Veľmi, ale by som nemal, bo som diabetička, ale tak teda akože obmedzujem, nejem. To musí byť, keď si ten jeden, dva zákusok dám, ako aj teraz tie sviatky, ale to bolo všetko. A predtým, keď ste boli mladšia? Keď som bola mladšia, tedy som cukrovku nemala. Som pekávala, veľa zákuskov, bo rada pečiem. No a keď rada pečiem, tak ich rada papám. Papala som akože rada, ale ináč som veľa porozdávala. A nevadilo vám to predtým kvôli postave alebo zubom? Nevadilo mi to, lebo som narazie bola aj na ako na otučňovanie, ako na schudnutie, ale keď som tam aj schudla zo pár kilo, to som nás fakt pribrala a nemohla som za to schudnúť, lebo som bola darkyňa krvi a tedy sa akože priberá. Teda v mojom probléme, no, že som tedy pribrala. Chutí vám sladké? No, ale ani nie, sem tam trošku, teraz ten koláč, ale a nie. A nikdy v živote ste s tým nemali problém? No so sladkým aj tak nie, to podľa zubov je, ale tak to zase, že mne to je kyslá fazula, kapustnica. Takže tým ste si to nahrádzali, hej? To je ono, ja sladkým potrebujem, šošovica. A keď ste prestali fajčiť, tak vám to teraz nechutí viac? Čo, fajčiť? Keď nefajčíte, tak sladkosti. Ale ani nie, no, len, že potom zase mi je schutilo viacej takto, no. Ale zase sladké, nie?